Je predposledný októbrový deň, pripravené sú najnovšie správy. Vitajte. Zajtra sa bude konať štvrté zasadnutie aktuálneho zloženia zhromaždenia obce Stará Pazova a na programe budú pred výborníkmi aj tieto body. Prehodnotenia finančných plánov všetkých miestnych spoločenstiev, knižnice Dositea Obradoviča, Strediska pre kultúru, Strediska sociálnej práce, Červeného kríža, Turistickej organizácie Domu zdravia a materských škôl Poletarac a Radosť. Bilancie sú dôsledkom nedávno prijatého opravného rozpočtu obce Stará Pazova, takže na programe bude aj rebilancovanie finančných plánov zhromaždenia obce, predsedu obce, obecnej správy a tak ďalej. Výborníci budú rozobrať aj správu o bezpečnosti v doprave na cestách v staropazovskej obci za prvý pol rok tohto kalendárneho roka, kedy sa stalo 75 dopravných nehôd, v 52 prípadoch sa osoby zranili, z nich 12 ťažko a jedna osoba zomrela. Zranených bolo aj 6 chodcov a 3 bicyklisti. Jeden chodec zomrel. Hovoriť sa bude aj o zrušení mandátu aktuálneho riaditeľa podniku Čistoťak Gorana Vraneša, ktorý podal demisiu, a hlasovať sa bude za nového riaditeľa, na ktorého miesto je navrhnutý diplomovaný inžinier Vladimír Kikovič, ktorý viac rokov vykonával funkciu technického riaditeľa a inžiniera rozvoja a investícií vo verejnokomunálnom podniku Vodovoda Kanalizácia. Rozhodnúť by sa malo aj o zostavení komisie pre názvy ulíc, námestí a dedín, ktorá bude zvolená na ďalšie 4 roky, a malo by sa prijať rozhodnutie o nadobudnutí nehnuteľností, teda pozemkov v centrálnej priemyselnej zóne v Novej Pazove, do verejného vlastníctva obce pre potreby cesty. Vymenovať by mali členov školských výborov technickej a ekonomickej školy. Posledným bodom budú otázky a diskusia. Zasadnutie začína zajtra o 10. hodine. Prejdeme na agentúrne správy. Prezident Srbska Aleksandar Vučić dnes vyhlásil, že Srbsko nemá žiadne problémy v oblasti výroby potravín, že je kvalita potravín na vyššej úrovni než v mnohých iných krajinách a že exportujeme veľké množstvo do zahraničia. Povedal to na otváraní Národného festivalu potravín v Sava centre, ktorý organizovala spoločnosť Delé Srbsko. Ako Vučić ďalej povedal, potešilo ho, že pri obchádzke veľtrhu mohol vidieť a spoznať, kto konkrétne stojí za výrobou srbských výrobkov, ktoré ponúka najväčší obchodný reťazec v Srbsku. Prizvukoval, že treba nájsť a pomôcť dostať sa na širší trh aj výrobcom z oblasti Južnej Moravy, z Jablaničkého a Pčinského okruhu, Toplice a z Pomoravľa, a tiež z južnej časti Zlatiborskej oblasti. Na záver dodal, že bol príjemne prekvapený, keď videl, aké všetky potraviny sa u nás vyrábajú a že v každej krajine sú 3 najdôležitejšie veci, o ktoré musí štát dbať, a to sú energia, jedlo a voda. Úsek rýchlostnej železnice Nový Sad Subotica bude uvedený do prevádzky 24. novembra a deň predtým podpíšu Maďarsko, Srbsko, Severné Macedónsko a Grécko spoločnú deklaráciu o výstavbe rýchlostnej železnice z Budapešti do Atén, povedal to minister stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Goran Vesič. Pripomenul, že po otvorení nového úseku bude celková dĺžka vysokorýchlostnej železnice na severe krajiny 184 km a cesta z Belehradu do Subotice potrvá 70 minút. Očakáva sa, že maďarskí partneri dokončia svoju časť železnice od hraníc do Budapešti, ktorá je dlhá 166 km, do konca budúceho roka. V rámci projektu Sila rodiny, ktorý realizuje Stredisko sociálnej práce Stará Pazova, deti z objektu Aviončič predškolskej ustanovizne Poletarac počas včerajšej dielne spolu s rodičmi mali na programe rôzne kreatívne aktivity. Prostredníctvom hry a rozhovorov sa viac dozvedeli o dôležitej téme, o rodine, význame medziosobných vzťahov, o podpore a blízkosti. Jednou z aktivít bola aj hra Ostrov, v ktorej sa deti vďaka simulácii naučili, ako byť nesebecký a ako sa postarať o druhých, pričom sa rozvíjala empatia a pocit zodpovednosti. Pri vytváraní rodokmeňa mohli zaujímavým spôsobom zistiť niečo viac o členoch rodiny a o histórii predkov. Toto stretnutie viedli vychovávateľky Slaďana Kľajčová-Jeličová a Otília Opavská-Balážová. Podobné aktivity sa realizovali aj minulý týždeň v základnej škole Božko Palkovľevič Pinky v Starej Pazove s cieľom upriamiť pozornosť na rodinné hodnoty a socializáciu.
Včera večer sa v priestoroch novootvoreného strediska pre podporu rodičovstva v Starej Pazove konala prednáška na tému tehotenstvo a obdobia novorodenca. Cieľom prednášky bolo uviesť nastávajúce mladé mamičky do všetkého, čo môžu očakávať počas tehotenstva, pri pôrode a krátko po pôrode. Prítomné tu boli aj mamičky, ktoré už majú doma jedno dieťa, no ako hovoria, každej tehotnej žene sa zíde podpora najbližších a tiež rady od patronážnych sestier, lebo sa tak cítia istejšie a spokojnejšie. Prednášku viedla sestra z Domu zdravia Stará Pazova Alexandra Abadžiová. Hovorila o fázach tehotenstva od lekárskych vyšetrení, stravy, psychofyzickej prípravy na pôrod až po samotný pôrod. Spomenula aj najčastejšie otázky, s ktorými sa stretáva v praxi. V prednáške pokračovala jej kolegyňa Dušica Milanovičová, ktorá sa venovala téme postpôrodného obdobia, starostlivosti o novorodeniatko, vrátane dojčenia. Stredisko na podporu rodičovstva začalo s prácou v septembri v priestoroch Inovatívneho centra pre edukáciu a rozvoj v Starej Pazove na 3. poschodí vedľa Piofondu a bezplatná poradňa je otvorená denne od 17. do 19. hodiny. Viac než 30 umelcov sa koncom septembra zúčastnilo na 10. ročníku umeleckej kolónie s názvom Aj ja mám rád Novú Pazovu a tvorili v krásnom prostredí v Tršiči. Umelecké združenie Nová Pazova kvôli Dňu kolonistov organizovalo podujatie mimo Novej Pazovy s cieľom, aby sa umelecké stretnutie dostalo širšie do povedomia a aby sa organizovalo v podnebí, z ktorého v minulosti prišli spoluobčania do Novej Pazovy ako kolonisti. Práce, ktoré vznikli na tejto kolónii, budú verejnosti predstavené na výstave s názvom Tragom korena, ktorá sa otvára v sobotu 2. novembra o 19. hodine v Novopazovskej galérii. Štvrtok polooblačný, prevaha slnka, oblakov menej, a to najmä popoludní. Hodnoty na teplomery od 8 po príjemných 19 stupňov a mierny vietor pocítime zo západu. Tri pekné mená na záver. Vo Vojvodine meniny oslavujú dnes Petronela a Simona, zajtra Aurélia. To bola už posledná správa na dnes. S novými správami sa prihlásime opäť zajtra v rovnakom čase.